Cíť sa príjemne, uvoľnenie. Svaly na tvojom tele sú príjemne uvoľnené v relaxačnom móde. Hlboký nádych a výdych. Každým nádychom a výdychom vťahuj a vydychuj svetlo z vysokých dimenzií, ktoré prichádza k tebe intenzívnym prúdom. Žiara, ktorá k tebe prichádza, preniká tvojim bytím a ty vťahuješ do svojho bytia toto svetlo nádychom a výdych. Každým výdychom toto svetlo vydýchneš a šíriš do priestoru. Nádych a výdych. Vizualizuj si prúd tohto intenzívneho, žiariaceho, bielo-zlatého svetla, ako prechádza tvojim bytím, dostáva sa úplne všade. Každá bunka v tvojom tele je obohatená týmto svetlom. Nádych a výdych. Pocíť vo svojom srdci toto napojenie na zdroj. Pocíť v tvojom srdci silnú moc tohoto svetla. Pocíť vo svojom srdci kľud, mier, lásku, radosť, šťastie, hojnosť, zdravie, absolútna vyrovnanosť, uvedomenie, že všetko je v poriadku a všetko je tak, ako má byť. Pocíť vo svojom srdci, ako veľmi si milovaný, milovaná, podporovaný, podporovaná, ochraňovaný, ochraňovaná, vyživovaný vysokými frekvenciami, vyživovaná vysokými frekvenciami. Tvoja svetelná rodina, hviezdna rodina, tvoji sprievodcovia, anjeli, bytosti lásky a svetla sú všade okolo teba, aby podporili tvoj zámer v tejto meditácii, ktorý je určený špeciálne pre prechod bránou 888. Tu a teraz si stanovujem jasný zámer tejto meditácie, aby prechod touto bránou 888 bol úspešný, efektívny, účinný. A prosím a žiadam moju hviezdnu rodinu, bytosti lásky a svetla, ktorí ma obklopujú, aby podporili tento zámer. Umocnili, navýšili,
tieto frekvencie, túto slobodnú voľbu, vyslovenú, vizualizovanú, pocítenú, napísanú. Pretože každé jedno slovo z tejto meditácie je slobodná voľba mocného pracovníka svetla, ktorým som, a bude sa rýchlo manifestovať do fyzickej reality. Každé jedno slovo povedané, precítené, vizualizované, napísané je okamžitý príkaz alebo žiadosť vesmíru a bude sa rýchlo manifestovať do fyzickej reality. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Si obklopená týmto žiarivým, zlatobielým svetlom, kúpaná v tomto zlatobielom svetle. Vizualizuj si na chvíľku tento obraz. Precíť to vo svojom srdci. Pocíť toto svetlo v každej bunke tvojho tela, v každom orgáne tvojho tela, v tvojej krvi. Si v úplnom napojení na vysoké dimenzie. Nastroj toto napojenie cítiš vo svojom srdci. Tvoji sprievodcovia, anjeli, bytosti lásky a svetla ťa povzbudzujú, podporujú v tomto najvyššom zámere tvojej slobodnej voľby, manifestácie toho, po čom túžiš v tvojej realite 3D, toho, čo je dobré nie len pre teba, ale aj pre ostatných, pre väčší celok, toho, čo pozdvihuje, očisťuje, uzdravuje, zvyšuje frekvenciu nielen teba, ale všetkých okolo teba, väčšieho celku. Tvoj zámer neovplyvňuje slobodnú voľbu nikoho, rešpektuje slobodnú voľbu všetkých, ale zároveň sa tvoje svetlo dotýka každého, s kým prichádzaš do kontaktu a všetkého, s čím prichádzaš do kontaktu každý jeden deň. Nádych a výdych. Pocíť a vizualizuj si, ako tvoji sprievodcovia, hviezdna rodina, anjeli, archanieli, na nebo vzatí majstri, alebo čisto len bytosti lásky a svetla ťa berú za ruku
a vedú hore schodmi smerom do vyšších dimenzií a neustále si v tomto napojení v zlatobielom svetle. Tešia sa, radujú sa s tebou, že ti môžu ukázať miesto, ktoré je levia brána, kam môžeš vstúpiť, kde môžeš načerpať všetko, čo potrebuješ k svojmu súčasnému životu a takisto aj do budúcna. Všetko, čo je dobré pre teba a čo je dobré aj pre ostatných. Kráčaš smerom hore po týchto schodíkoch do vysokých dimenzií. Tvoji sprievodcovia, tvoja hviezdna rodina, bytosti lásky a svetla idú s tebou. Postupuješ neustále nahor. Môžeš vidieť, ako tvoje nohy odrátavajú schodíky jeden po druhom. A na konci týchto schodíkov je to presne 888. schodík, ktorý si prešiel, a vidíš toto číslo 888 zaznamenané na konci tohoto schodiska smerom nahor. Cítiš, ako atmosféra sa zmenila. Cítiš príval lásky. Cítiš, ako by si bol odľahčený, odľahčená. Cítiš, že všetko je možné. A zrazu v takomto opojení, v takomto vedomí objavia sa pred tebou dvere. A na tých dverách je napísané 888. Tvoja hviezdna rodina, bytosti lásky a svetla ťa povzbudzujú, aby si otvorila tieto dvere a vstúpila do posvätného priestoru leviej brány 888. Nádych a výdych. Ako náhle otvoríš dvere a prechádzaš cez túto bránu 888, pocítiš a vidíš obrovský príval svetla, ktorý ťa úplne zahalí. Preniká ešte intenzívnejšie tvojim bytím a šíri sa z tvojho bytia všade naokolo. Ako pomaly prechádzaš v tomto posvätnom priestore, vidíš rôzne bytosti, hviezdnu rodinu, anielov, archanielov, bytosti, ktoré ti tlieskajú, tešia sa s tebou, že sa ti podarilo vystúpiť až sem hore, zdávajú ti hold a ty sa tešíš s nimi. Si na seba hrdý, hrdá. Doceňuješ svoje úsilie, svoju snahu vystúpiť až tak vysoko
Tento pocit je neopísateľný. Je to pocit domova, pocit celistvosti, kde nič nechýba. Neexistuje nedostatok. To veľké docenenie, pokoj, láska, starostlivosť, radosť, šťastie. Všetko je krásne, žiarivé. Všetko sa trbliece do zlata. Rôzne bytosti čakali na tvoj príchod veľmi dlho a tešia sa s tebou, že si to zvládol. Ukazujú ti na miesto, ktoré je akoby malý oltár a sú na ňom krásne zlaté predmety. Môžeš sa týchto predmetov dotýkať a pociťovať ich žiaru. Táto žiara prúdi do tvojich rúk. Takisto ťa úplne zahaluje. Anieli, archanieli, na nebo vzatí majstri, tvoja hviezdna rodina, bytosti lásky a svetla sa usmievajú a sú šťastní, že konečne sa môžeš dotknúť týchto vzácnych artefaktov, ktoré ako keby ti boli na míle vzdialené a teraz sú tak blízko teba. Môžeš vdýchnuť ich vysokú vibráciu hojnosti, lásky, moci, zdravia, vitality, nádych a výdych. Rukami prechádzaš cez tieto artefakty, ktoré sú rôzne. Ako by si s nimi prišiel do kontaktu v minulých inkarnáciách alebo počas životov na iných planétach a majú pre teba špeciálny význam. Je v tom láska a moc v jednom. Moc, ktorá netyranizuje alebo neubližuje iným. Je to láska a moc božského stroja, ktorý rozdáva bezpodmienečne. Zober tieto artefakty do svojich rúk, prilož si ich na svoju hruď a pocíť tvoju vlastnú moc, ktorá je láskou, tvoju vlastnú lásku, ktorá je mocou, tvoju vlastnú vitalitu a zdravie, tvoju vlastnú vysokú frekvenciu a doceň ešte viac sám seba. Pochop, kým v skutočnosti si a čo ti právom patrí. Nádych a výdych. Teraz, keď vieš, kým si, že v tebe je moc, láska, zdravie, vitalita
a všetko, po čom túžiš. Do vzduchu si nakreslí 8, 8, 8. Vdýchni tieto číslice do svojho bytia teraz. Nádych a výdych. Teraz ťa poprosím prehlásiť nahlas tieto afirmácie. Tvoja hviezdna rodina ťa počúva, celý vesmír ťa počúva. Sú to mocné slová pracovníka svetla a budú sa rýchlo manifestovať do tvojej fyzickej reality. Ja som tým, kým som. Cítim a viem vo svojom srdci, že ním som. Moja láska je veľkolepá. Je to nadpozemská láska a moje srdce ju cíti intenzívne. Viem, kým som a preto mám plné právo manifestovať si do svojej reality v 3D alebo kdekoľvek inde ako multidimenzionálna bytosť. Všetko, čo potrebujem k svojmu správnemu vývoju, k svojmu šťastiu, radosti, vitalite, tak, aby som mohla šiariť ešte viac a šíriť toto šťastie a radosť do svojho okolia a do celého vesmíru. A výdych. Teraz si znovu nakreslí 3 osmičky. 1, 2, 3. A preniesť tieto osmičky znova nádychom a výdychom do svojho bytia. A zbadaj, ako tieto osmičky sa množia a šíria úplne všade do celého priestoru a vytvárajú okolo teba obrovský vír mnohých osmičiek, ktoré sa neustále znásobujú. Točí sa tento vír v smere hodinových ručičiek. Ty si v tomto víre v úplnom napojení na zdroj. Tieto osmičky sa množia. Je ich stále viac a viac a viac. A ty neustále narastáš. Si väčšia. Expanduje tvoje bytie extrémne do priestoru a tieto osmičky sa šíria s tebou všade. Pocíť túto nádheru točivého pohybu osmičiek a opakuj si slova a vety, afirmácie,
ktoré som predniesla v tomto momente. Precíť tie slová do hĺbky. Ja som mocný pracovník svetla. Ja si manifestujem do svojej reality všetko, čo potrebujem k svojmu životu. A ešte oveľa viac. Moje možnosti sú nekonečné. Vesmír mi odpovedá na všetky moje priania. Je mi dopriané úplne všetkého. Pretože je to v súlade so slobodnou voľbou mňa a všetkých súčasnených. Teraz v tomto momente si vizualizuj, pomysli, pocíť záležitosť, ktorú potrebuješ zmanifestovať vo svojej fyzickej realite 3D, ktorá ti navýši frekvencie, ktorá ťa obohatí, ktorá obohatí všetkých okolo teba. Tak, že nielen pozdvihneš seba, ale aj ostatných. A bude to mať krásny efekt na väčší celok. Zostaň pri tejto myšlienke. Vizualizuj si, čo je v tvojom živote momentálne potrebné manifestovať. Môžeš to povedať svojim sprievodcom, anielom, archanielom, na nebovzatým majstrom, bytostiam lásky a svetla teraz. Bytosti lásky a svetla sa ťa pýtajú, či skutočne chceš toto, čo si myslíš, že vo svojom živote naozaj potrebuješ a čo pozdvihne nielen teba, ale aj ostatných. A je dôležité, aby si to potvrdila. A je dôležité, aby si to pocítila vo svojom srdci. Je to prijaté ako záväzná objednávka tvojho želania. Teraz, keď je to potvrdené, vizualizuj si z tvojej čakry solar plexus obrovský prúd bieleho svetla, ktorý sa šíri do priestoru a obsahuje samé osmičky. Teraz. Potrebuješ si byť úplne istá tým, o čo si v tejto meditácii žiadala. To, čo momentálne najviac potrebuješ. Úplne to odovzdať do vesmíru a vôbec o tom nezapochybovať, aj keby sa dialo čokoľvek. Zober si tieto pocity a vizualizácie späť so sebou do tvojej 3D reality a spomeň si na to a vizualizuj si to v každodennom živote, kedykoľvek, keď budeš mať akékoľvek pochybnosti alebo čisto len počas dňa, keď budeš mať chvíľku voľného času.
napíš do priestoru rúnu Algis. Je to ochranná božská rúna. 3-krát. A prenies túto rúnu do svojho bytia nádychom a výdych. Teraz nakresli do priestoru rúnu Féhu 3-krát. A prenies túto rúnu do svojho bytia nádych a výdych. Je to ako záverečný podpis. Záverečný podpis tvojej dohody. A teraz sa môžeš vrátiť späť cez bránu 888 za sprievodu anielov, archanielov tvojej hvieznej rodiny, bytosti lásky a svetla, dole po schodíkmi. A môžeš si pomaly odrátavať každý jeden schodík, až sa dostaneš dolu po 888 schodíku. Sa dostávaš späť dole do svojej fyzickej reality. Otváraš dvere svojho domu. Vraciaš sa späť do svojho fyzického tela. A keď to tak budeš cítiť, môžeš otvoriť oči, precitnúť a vrátiť sa do svojho bežného života v 3D. Ďakujem.